podhorskej krajine na úpetí slovenského Rudohoria rozprestiera sa jedna zo zvláštne príťažlivých končín Slovenska – Poltár a jeho okolie. Mladé mesto v čarovne tvarovanom údolí riečky Poltarica sa zrodilo zo stáročných obcí. Každá z nich priniesla svoje tradície, charakter i nejednú pozoruhodnosť. Jedna napríklad mohutné kamenné oblúky a ľadolamy prastarého tureckého mosta. Ďalšia zase zvlnené lúky plné vzácneho šafranu. Role, pasienky a listnaté lesy okolo Poltára sa snúbia s desaťročiami budovaným priemyslom i úžasnými pamiatkami bohatej histórie. Príroda a ľudské ruky spoločným úsilím vykúzlili malebné zákutia naprieč celým poltárskym okolím. Hlboko spomedzi kopcov vykúkajú malebné dediny. Tie veľké i tie menšie, s radradom naukladanými gazdovskými dvormi. V zelenom reliefe krajiny sa neprehliadnutelne lesknú sítofarebné vodné hladiny. Zemitá hnedá Kalinovského rybníka, oslnivý tyrky štrkoviska, šíra modravosť Málineckého priehradného jazera. Neveľký, no pútavo pozoruhodný kraj na juhu stredného Slovenska, zachytený nevšednými pohľadmi z výšky. To je Poltár a jeho okolie z neba.